Pre mladých mužov vlastne taký ešte len keď začínate pracovať, tak takéto niečo, takýto ľahký trak, to Chevrolet Colorado a je to z oddelenia vlastne ľahkých trakov a cena je $45,000, takže je to veľmi dobré auto pre takú mladšiu generáciu, ktorí si nemôžu dovoliť tie veľké ťažké traky a poďme sa pozrieť, ako to vyzerá vnútri. Takže je tam vlastne vzadu miesto aj pre rodinku a je tu vlastne aj tá korba, na ktoré sa dá dať napríklad takýto cool bicykel. Chevrolet Colorado. 2,7 litrový turbo benzínový motor, to tuším má, môžem sa ešte pozrieť. Ale je to motor 2,7 litra Turbo Max.